Stawaj! Napadaj! No a teraz bude za... Prihraj za ktorému. Ej! Ja som tu buď. Tam už keď by mu čekal na pravú stranu. Otoč napadaj! Domino! Bolo, bolo! Bolo! Sleduj, sleduj! Sleduj čiaru, rozhodcu! Neutekaj dopredu, utekaj, bosi, bosi! Nevykladaj, bol obcaj, bol, sleduj, sleduj. Musíš to vyhrať, otoč. Sleduj za, sleduj. No, prihraj mu. Jo, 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 trafi, pičku, vidíš. Durno trafi, uvidíš. A všetci mu hovorili, že chcete... Oliver, do stredu! Čo tam niečo? No lebo jeden je vzadu, aby vedel, že kedy sa má posunúť. Ale hrajú všetci tak. Teraz pialo, oni prišli, to nejsme. To je pravda, dečko. To je máme. Aj ich mohli kudne skočiť. Aj to i nevie. Lebo... Ďalší išiel do práva. Nemôže ti vole zatočiť. Tak je. Jasné. To je možné. A jeden strelil, letelo po hore a ho započal. Vidíš? Potrafil. Tak flegmaticky si to kopol. Tak daj mu po hlave, bo flegmaticky to kopol. Ste na ihrisku. Aha, devča. Bibi! No, teraz máš tam lopty. Teraz prav s tým dačo. No, no. Prihraj, prihraj. Pekne. Toho, čo vždy fauloval. Takže vidno, že je daleko, že nebol. Vieš, jak sme minule hrali, ale... A už teraz len prihrávaj na gól. No, prihraj aj ostatným. Natrenujete? Dobre sa rozbehnú.
Daj pomocnu. Daj pomocnu ty. Sam si. A daj si do lajni, daj si sam do lajni. Ešte raz. Výborné. Aha, bežte mu. Ide veľa. A centruj! Daj do stredku na nič. Výborné. Aj sa bijú tam. No. Streva! Ešte raz! Center, no chodte mu tam! Dobre! Vem loptu hať! Ešte nie! Žiadne internetové pripojenie! Daj mu po čiare! Bež, za ňou! To už nie. Ani by zo začiatku začal ťahať, aby... Ja už sa vybehal teraz. Otočíme sa! Ja idú na ihrisko, už nekúdajú, už len dostali. Je počas náhodou Kubo, nevie heslo. Nefotky na osobu. Kubo, čoho sa bojíš? Však len napíš, že Jakub Halaš. Výborne, hore! Poď! Dávaj mu! Nebe to má poštva. No, čo si spravíte? Nahaj, dobre, poďte! Výstrel! No, kde výstrelíte, čo si? Čo mohol však spravíte? On nebude strieľať. Dole hlava. Tu trénujú. Také dávajú, že sa snažia podvinkre. Otočíme, bereme! A toto som im hovoril. Tam je, ale... Toto som im hovoril. Ojajajajajaj. Bola tam ešte na behu. To musí taká ísť. Napadaj! Daj tu lopsu! Ešte raz prihraj! Perfektne! Dobre! Hazuj! Ide po lajne choď! Maťo! Teraz máš na strelu, teraz strieľaj. No poďte! Poďme tam! Dobre, Maťo! Nahrali. Napadaj! Otoča! Yeah, that's all.
bereme hraču! To už to ne zvuka. Dobre, ne beru, bo ešte vytačne ono. Počí labda. Vytačne, majú, najmajú. Berte si ich! A to potom ich škrieže. Ber! Hráčov! No, ešte rok. Ešte mieka rok. Bereme hráčov! Easy! Že si presunieme, nemusíme sa pýtať. Ale tam za bránku. No hej, však presunieme si bránku. Áno. Dobre.